No, takže ahojte, sme tu v reštaurácii Reduta v Poprade a v podstate idem teraz pracovať pol hodinu v kuchyni, uvidíme, čo mi pani vedúca dá. Takže v podstate ozveme sa vám potom, keď vlastne musíme natočiť ten dôkaz, že mi dáte tie peniaze za tú prácu, takže potom natočíme druhý čas. Hej, normálne nás tu budú točiť. Dajte jej nejakú robotu. A ja mám drebu, tak som si mohla ísť aspoň na trvanú. Dajte jej potom robotu, dobre? Maťa poumýva riady, alebo čo bude treba. Bože, tak som mohla počkať, tu som mala teoriadok, tak čo si mi povedať, že prídeš moja? Kekelo riadok. Ľudia v Poprade sú veľmi open-minded. Takže veľmi v podstate vítajú prácu ľudí, ktorí sa snažia spraviť niečo pre kuchyňu. Takže ja som veľmi rada, mám z toho veľmi dobrý pocit, že v podstate takto môžem pomôcť reštaurácii Reduta. Určite sem príďte. Máš nejaké jedlá. V podstate táto reštaurácia spĺňa všetky hygienické podmienky aj všetky štandardy a tak. Čo? Takže ubehlo už 15 minút a ideme sa teraz pozrieť, ako je na tom naša Maťa. Čau Maťa, ubehlo 15 minút, ako máš porobené? Máš porobené? No, však akurát som... Kde si sa sem prípadala? Však ti tam už. Biele štila, jak sa to utrela. A ešte som... Teraz som riad, ale ešte chodila si do umývačky, takže... Ale treba. Ale neviem, že čo ešte ďalej. To mám umyť? Áno. Ej. No, dobre. A tak no. Tak by som to zhrnula. Rok je. Dobre Mati, tak už prešla pol hodina, jak sa cítiš? No, už sa mi to zdá väčnosť. Ale nie, tak v pohode som rada. Tuto s pani kuchárkou, neviem, ako ste spokojná. Výborne. Veľmi šikovné dievča. V živote sa uplatí. Aj ako myčka. Aj, ešte že... Dobre, toto Takže Maťa odovzdá zásteru, dostane výplatu. sa toto veľmi páči a považujem na takého. Áno, no, jasné. Dobre, ďakujem pekne za pomoc. Ďakujeme.